To je zima. A větor ma divně zhodil do seny. Co vám vravila, pan Bonard, abyste v takom čase nechodili von? Na Vianoce bývaj v Paríži zima. Ano, Tereza. Zase jsou Vianoce. Ale já si svoju vychádzku musím urobiť jako kedysi, keď jsem chodil prednášať na univerzitu. Že teraz už neprednášate jako starý polenograf, by ste mali sedieť v teple a čítať zaujímavé čítanie. Ale Tereza, už vyše 40 rokov vám hovorím, že som paleograf. A vy stále po svojom. Viete, čo to znamená? Viem. Ty sa vám veľmi čudujem, že celý život si kazíte oči nad tými starými pergamenmi a papiermi. Neviem, na čo je to komu dobré. No dobre, Tereza. Už vás nebudem trápiť s tou paleografiou. Ja som starý archeológ a vy ste vynikajúca odborníčka ako gazdina. A to je pre nás najdôležitejšie. A zase ste mi na stole všetko poprehadzovali. Už vyše 40 rokov vám hovorím... Ale ja musím urobiť poriadok v dome. Ako by sme vyzerali, keby som nechala všetky tie vaše zožetnuté staré papiere a knihy porozkladané kade-tade. Tereza, a kam ste odpratali ten katalóg, čo som mal rozložený na stole? Katalóg? O tu musí byť. Na stole alebo na stoličke? Nie, je tu, nikde ho nevidím. Kam ste ho odniesli? No ja som nič neodniesla. Aha, potvora. Hamilkár spí na ňom na pohovke. No teda Hamilkár, akurát na ten vzácny katalóg ste sa nemuseli uvelebiť. No uznávam, že v tejto mojej knižnici ste vysoké veličenstvo ako ochranca mojich vzácnych diel vynikajúcich majstrov pred myšami, lenže teraz tento katalóg potrebujem. A vy sa ráčte presťahovať na druhý koniec pohovky, kde sú položené Acta Sanctorum. No... A kým ja budem študovať tento dôležitý katalóg, vy si pokojne snívajte sen o myšacích hodoch. No, čo sa na mňa tak dívate? Ako by ste nerozumeli? Hamilkár, mliečko. No poď do kuchyne, poď. No vidíš ho? Moje reči ho nezaujímajú. A len čo gazdina povie dve slova, už od radosti divne tancuje. No dúfam, pán môj, že dnes už nikam nepôjdete. Nie, prečo sa pýtate? Lebo chystám jedlo, ktoré máte veľmi rád. Nechcela by som ho prihrievať. Musím študovať katalóg, lebo som na stope veľmi vzácnemu rukopisu. Viete vaše rukopisy. Toľko sa tárať za kadejakými starými archívmi a študovať tie zožetnuté myšami rozohrané papiere. Tereza, čítali ste už nejaké zaujímavé knižky? Ja čítam len dve knihy, pán Bonard. Kuchársku a modlitebnú. Som na stope kníh, ktorá sa volá Zlatá legenda. Viete si predstaviť, čo to znamená? Viem. Zase budete chodiť po kadejakých starých kláštoroch a antikvariátoch. A ja budem musieť prihrievať obedy aj večere. Očakávam veľké veci, Tereza. Choďte pozrieť, kto to zvoní. Dobrý deň. Dovolíte. A čo prosím? A kto ste? Tu je pán Gogos. Veľmi sa chce s vami rozprávať. Nemal som ešte potešenie, pán profesor. Som predavač kníh. Zastupujem popredné parížske vydavateľstva. Prosím, môžem vám ponúknuť niekoľko noviniek? Nech sa páči, prosím. Čože? Láska Margity Bourbonskej a kapitána Buridéna? To je naozajstná historická kniha. Tak je. Naozajstná, teda nudná, lebo historické knihy, ktoré neklamú, sú nestráviteľné. Rozumiem, pane. Tu mám niečo zaujímavejšie. Láska Abelarda Eloázy. To by mi ešte tak chýbalo, aby som sa v mojom veku zapodieval ľubostnými históriami. Mám tu pravidlá spoločenských hier. Whist, piket,
dámu, šach. Žiaľ, ja už nemám s kým hrávať. Moji priatelia a vrstovníci už odpočívajú na cintoríne. Som sám. Iba tu a tam sa nejakí študenti prídu spýtať na dačo. Tak aspoň túto knižku si kúpte, prosím. Nie, sú v nej všelijaké fígle. Ako premeniť bielu ružu na červenú? Ľutujem, pán môj. Ja pri svojej vedeckej činnosti nemôžem používať nejaké fígle. Tu mám jednu knižku, ktorá musí zaujímať každého. No? Kľúče snov, pane. Lacno vám ju dám. Frank 25. Prosím, pane, kúpte. Tereza, tu pán Gogos má knižku o snoch. Kúpim ju a darujem vám ju. A potom vyprávate tohto človeka. Pán môj, ja nemám čas na sny. A knih tu máme na tisíce, na čo kupovať ďalšie? Ach, teda naozaj nechcete odo mňa nič kúpiť, pane? No, vidím, že tu máte históriu Estelie a Nemurina. Rád čítam o živote pastierov. Tu si kúpim. To je krásna vec. Vidno, že ste znalec. Dám vám ju za frank 25. Nebudete ľutovať. Dúfam, prosím, nech sa páči. Ďakujem, ďakujem. Tereza, vyprevaďte, prosím, pána Gogoza. Dovidenia. Odkiaľ spadol k nám ten človečik? Veru, doslova spadol k nám spod strechy. Býva tam aj so ženou. Čože? On má aj ženu? To je chudera. A vidím ju každý deň, ako vlečie za sebou po schodoch tie svoje ufúľané hodvábne šaty. A nesie sa ako páva. Oči jej blízkajú. Už ti taká pícha pristane žene, ktorú prichýlili z milosrdenstva na pôjde pod strechou. Muž chorý. A teraz sa im ešte aj decko narodilo. Akurát to potrebovali. Ale, ale, Tereza. Dieťa im určite nebolo treba. Ale či môžete rozkazovať prírode? Hodvábne šaty majú všetky ženy rady, najmä mladé. Radšej ich poľutujte. Na pôjde bývať, to je smutné. Kto vie, odkiaľ prišli takí biední? Strecha je deravá, dášte či jednu, dreva do kachlíček nemajú ani kúska, kto vie, či voľa čo jedia, ale ona si ešte spieva. A veď je to strašné, čo mi tu hovoríte, Tereza. Viete čo? Keď dovaríte obed, odoberte z jedla zo dve porcie a odneste to hore tým nešťastným ľuďom. No, neviem, pane, či robíte dobre. To môže byť len dobre. A ešte niečo. Povedzte tomu svojmu priateľovi, čo nám nosí drevo, aby na náš účet zobral v obchode za krošňu dreva a vyniesol ho na pôjd. A nech nezabudne priložiť aj veľké poleno, také vianočné. No, to nemusí byť. Ba musí, Tereza. Ináč by som cez Vianoce nemohol ani pokojne spávať. Dobrý deň, pane. Dobrý deň. Dobrý deň. Však je môj chlapček pekný, pane. Áno. Pozrite sa na neho. No, no vezmite si ho na ruky. Ja? Už áno, je veľmi pekný. Koľko má? 8 mesiacov. No poď, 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 synček môj. A pošli pánovi Boštek. Lebo to je veľmi dobrý pán. Nedovolí, aby malým deťom bolo zima. Tereza! Tereza! Pred chvíľkou som na schodoch stretol mladú matku s malým dieťatkom na rukách. A spievala si. To môže byť len pani Gogozová. Žena toho človečika, čo mi ponúkol tie knižky. Iste sa už má lepšie. Určite, pán môj. Pred pol rokom ho pochovali. Čo? Čo nepoviete, Tereza? Ona je teda už vdova? Ó, chudierka, iste potrebuje pomoc. Ale, pán môj, ja zda sa ale nechcete starať o to pochabé stvorenie. Býva tam na pôjde, sama, s maličkým dieťatkom. Ona býva, hoci jej dávno dali výpoveď. Lenže ona sa odtiaľ ani len nehne. Všetci sa boja proti nej ostrejšie vystúpiť. Ako by im porobila? Tá si robí, čo len chce.
Pekná tvár je trest od Boha. A to už prečo? Veď aj vy ste boli kedysi pekné dievča. Už. No, páčila som sa. A mohla som si vyberať. Mohla som byť ako ostatné. A vidíte, ostala som sama. A som spokojná so životom. Veď aj ja som spokojný s vami. A tuším, budeme mať na obed sliepku. Áno, pane. Tak vidíte, Hamilkar, roky nám obom učekajú. A vy si tu hoviete na katalógu, čo som dnes dostal. No, že sa ráčte presťahovať na druhý koniec pohovky. No, nechce sa vám. Alebo hádam už nevládzete. Mám u vás obavy, starý strážca mojich pokladov. Teda, tu je to. Hamilkar, našiel som. Po toľkých rokoch zlatá legenda existuje. Počúvajte, Hamilkar, čo je tu napísané. Zlatá legenda od Jeana Tutmuje. Skvelý rukopis s dvoma nádhernými miniatúrami, úplne zachovaný. Je v majetku a úschove pána Michelangela Policio v Giržendi. Hamilkar! Čo? Čo sa stalo, pane? A zdá sa ten starý kocúr ne... A nie, milá Tereza. To ja od radosti tak oznamujem nášmu vernému priateľovi Hamilkarovi, že som našiel, čo som toľké roky hľadal. No, chvala Bohu. A čo ste našli? Zlatú legendu. Už som sa bála, že niečo horšie. Všetko je v poriadku, Tereza. Skrátka, mám radosť. Ozaj, Tereza, prišla mi po takom dlhom čase znova na um tá mladá matka, čo ma kedysi zastavila na schodoch a vložila mi na ruky svoje dieťatko. Neviete, čo je s ňou? Ach, pán môj, tá ženská odišla z tohto domu už dávno. Hádam, tomu budeš 6-7 rokov. Odvtedy som ju nevidela, ale vraj ju ľudia videli, ako sa preváža na koči. Že je z nej teraz veľká pani. No dobre, dobre, Tereza, choďte si po svojej robote. A ja musím zaraz napísať list istému pánovi do Giržendi. A potom asi pôjdem na Sicíliu. No veď choďte, ale na večeru, aby ste boli doma. To jedlo sa nedá prihrievať. Nech sa páči, milá pani. Miesta dosť. Ďakujem. Ďakujem. Ste veľmi láskaví. Vy ma nepoznávate? Ba hej. My sme sa už museli tak kde vidieť. Myslím, či ma nepoznávate podľa dobráckého chrbta z Neapola. To ste vy? Áno. Keď som unavený sedel na schodíkoch, v ktorej si uličke, šli ste s nejakým pánom. Poznám vás podľa hlasu. A teda vy ste počuli, čo som povedala svojmu mužovi? Áno. Povedali ste, pozri, Dmitri, aký má tento starček dobrácky chrbát. Prosím, nemajte mi to za zlé. Ale nie. Ja som to myslela v dobrom. Aj môj muž, knieža Dmitri Trepov, to prijal v dobrom. Veď ja som sa neurazil. A som rád, že vás tu na Sicílii znova stretávam. Cestujete len tak pre zábavu? Ako sa to vezme? Môj muž je vášnivý zberateľ. Oh. Už zberal všetko možné, ale teraz zberá nálepky zápalkových škatuliek. Máme ich už niekoľko tisíc. A nedávno sme sa dozvedeli, že tu na Sicílii sa vyskytuje vzácna stará nálepka. Môj muž ju odkúpi za každú cenu. Zberateľská vášeň si vyžaduje obete. Môj muž si to môže dovoliť, je dosť bohatý. A vás čo priviedlo na Sicíliu? A
ak sa smiem spýtať. Tiež zberateľská vášeň. V Džiržentí sa nachádza vzácny rukopis, ktorý chcem aspoň vidieť, ak sa mi ho nepodarí odkúpiť. Škoda, že už musím ísť. Ale v Džiržentí sa určite stretneme a potom sa porozprávame. Dovidenia. Dovidenia, milá pani. V Džiržentí. Aká čest pre mňa, excelencia, nech sa páči, nech sa páči. Vidím, pán polici, že tu máte plno obrazov. Umenie, ó, oh, umenie, umenie, veleba, aká veleba. Som maliar, vaša excelencia, pán Bonár, som maliar. Toto je obraz nejakého starého majstra. Opravujem starých majstrov, ó, oh, starý majstri, aký duch, aká geniálnosť. Teda ste maliar, aj starožitník, aj vinohradník, pán polici. Hneď môžem poslúžiť, excelencia. Mám také cuko, že každá kvapôčka z neho je ohnivá perla. Zaraz vám dám z neho ochutnať, veľa vážený pán akademik. Cením si sicílske vína, pán polici, ale neprišiel som sem kvôli vínu. Ach tak, vy ste milovník obrazov. To ma nesmierne teší. Ukážem vám veľmi vzácne dielo sicílskej školy. Rád si pozriem ten obraz, ale najprv sa porozprávajme o tom, čo ma k vám priviedlo. Neviem, čo myslíte, excelencia. Prišiel som z Paríža kvôli starému rukopisu, o ktorom ste mi napísali, že ho máte. Kvôli zlatej legende. Ó, oh, rukopis zlatej legendy, to je skvos, excelencia, vzácny poklad. Dve dokonalé miniatúry, sladké potešenie pre oči, nádhera, nádhera. Mohli by ste mi ho ukázať, pán polici? Ukázať? No to nemôžem, vážený pán akademik, nemôžem. Čože? Lebo už ho nemám. Ako to, pane? Objednáte si ma z Paríža na Sicíliu, aby som si pozrel rukopis a teraz vravíte, že ho nemáte? Mm-hmm. No to je ničomnosť, pane. Oh. To slušný človek nikdy neurobí. Oh, ako ľutujem, pán akademik. Lenže radšite vedieť, ja som otcom. Som otcom, excelencia. Môj syn Rafaelo, syn mojej chuderky ženy, ktorú už 15 rokov oplakávam, odišiel do Paríža, aby sa tam usadil na ulici Lafitte. Otvoril si obchod so starožitnosťami a tak som mu dal všetko najvzácnejšie, čo som mal. Veď je to jediný syn mojej nebožky, svetice. Jemu som dal aj rukopis tej legendy. Mrzí ma to, pane, ale bol by som mu dal aj svoje srdce a krv. Teda, kým ja meriam tisíce kilometrov cestu z Paríža do Džiržentí, za rukopisom zlatej legendy zatiaľ je zlatá legenda vyložená vo výklade v Paríži na niekoľko sto krokov od môjho bytu. Určite je tam, určite, určite, excelencia. Tu je adresa môjho syna. Prosím, vezmite si tento lístok a povedzte o mojom synovi aj svojim priateľom a známym. Navštívte ho a on vám ukáže zlatú legendu. Uvidíte dve zázračné, svieže miniatúry. Zbohom, pán polici. Signore, prosím, nehnevajte sa. Zavediem vás do mesta. Ukážem vám naše džiržentianky. Antická krása. Ukážem vám aj malé sedliačky, ak chcete. Ne, ne, ne. Nech vás čert vezme. Že vás zase vidím. Pán Bonár. Dobrý deň, pani Trepovová. Našli ste? Áno, áno. Môj muž je nadšený. Pozrite, tu je tá zápalková škatulka. Oh. Mali sme šťastie. Teda vám blahoželám, madam. Ja som pochodil horšie. Akože? Nenašli ste ten vzácny rukopis? Predstavte si, ten starožitník polici mi napísal, že má rukopis zlatej legendy. Kvôli nemu som sem pricestoval. A teraz mi povedal, že ho už nemá. To je nehanebnosť. Veru, nehanebnosť, madam. Môžem vám nejako pomôcť, pán akademik? Myslím, že nie. Ten starožitník má syna, ktorý si otvoril v Paríži obchod so starožitnosťami. Dal mu aj rukopis zlatej legendy. Ten nehanebník mi dal dokonca aj adresu svojho syna, aby som ho odporúčal svojim známym.
Pozrite na tento lístok. Ja? Niekoľko 100 krokov od môjho bytu v Paríži. Ulice Lafitte? Áno. To si musím zapamätať. Takto dostať starého človeka. Prosím vás, prečo sa smejete? Lebo som zlá žena. Dovidenia. Len si choď, ty ľahkomyselné žienia. Máš dušu síkorky. Vy ste boli na Sicílii, pane? Váš otec v Diržente mi dal vašu adresu, pán polici. A povedal mi, že sa u vás nachádzajú staré rukopisy. Áno, pane. Mal som niekoľko starých rukopisov, ale niektoré z nich som už predal. Dosť lacno, aby som si získal zákazníkov. No, ostalo vám ešte niečo? Niekoľko kusov. Napríklad životopisy niektorých svätých. Máte vážny záujem? No, iste. Podľa toho, čo máte. Som profesor a člen akadémie. Oho, to ma veľmi teší, pán akademik. Zrejme sa vo veci vyznáte. Potom vám ukážem jeden zo vzácnejších rukopisov. No, tak, prosím. No, čo na to poviete? Áno, toto... To je zlatá legenda. Áno, viem o nej. Mám ju v katalógu. Ak cena nie je príliš vysoká, kúpil by som ju. Žiaľ, vážený pane, tento rukopis už nemôžem predať. Ako to? Prečo? Pred niekoľkými dňami bol u mňa istý zberateľ a veľmi sa mu zapáčil, okrem iných vecí, aj tento rukopis. Povedzte mi, kto je to a ja ho od neho odkúpim. Ľutujem, pane, nesmiem meno prezradiť, ale je iste veľmi bohatý. Dal mi niekoľko tisíc ako zálohu na rukopis. Niekoľko tisíc? Žiaľ, pane, v tejto veci sa už nedá nič robiť. Hľadám raz na dražbe, ak budete mať šťastie. Hej, pane, pane! Zabudli ste si tú palicu a klobúk! Áno, áno. Prepáčte. Zase ste sa ničoho ani nedotkli. Ako si mi nič nechutí, Tereza. No, tak som si dala záležeť, aby som vám teraz na sviatky pripravila jedlo, ktoré máte najradšej. Veď ja viem, ochutnal som ste, výborná kuchárka. Už skoro týždeň nič nejete. Tak toto ďalej nemôže ísť, zavolám lekára. To by bolo zbytočné. Mne nejaký lekár ani nikto... Nikto iný nepomôže. Vy ste zase nejakí vinšovníci. Pomaly by sme museli porozdávať všetko. Ja už neotvorím. Ale len chodte, chodte. Niečo sa ešte nájde. Ale keď vy si nedáte povedať. Dobrý večer, pane. Vy ste pán akademik Sylvester Bonnard? Áno, chlapček. A čo nám nesieš? Moja mama vám posiela tento balík meninám. Dobrú noc, pane. Dobrú noc, milý chlapček. Čo sa tak ponáhľal? Tereza, choďte za ním a opýtajte sa ho, či je. A kde je ten už? No, a to je akýsi čudný balík. Veru, čudný. Vianočné poleno? A viete, koho som videla? No? O tú ženskú, čo tu kedysi bývala z milosti, tam pod strechou, no. Pani Gogozová, žena toho, čo predával knižky. Aha. Vycifrovaná, namaľovaná, aj s tým chlapcom. Má veru. 8-ročný. No, iste to bol on. Čože? Vidíte ju. To vám ona poslala toto vianočné poleno. No, naozaj pekný dar. A čo je to? A vidíte? To len zvonku vyzerá ako poleno. Aj. Fialky. Vnútri sú fialky. A koľko? Chytro vázu, Tereza. Ako rozvoniavajú.
aj na zem popadali. Na moje meniny medzi týmito starými knihami ešte nikdy nebolo toľko krásy a vône. Kde to len nabrala tá pochába ženská? Toľko kvetov napchať do trúlice. A veď tu na spodku je ešte čosi. Čo? Akýsi papier. Alebo kniha. Kniha? Ukážte. No. To nie je možné. Tereza, veď je to... Neverím vlastným očiam. Zlatá legenda. Zlatá legenda. A tu ešte vypadol akýsi lístok. Ukážte. No. Ukážte. Vážený pán akademik, želám vám všetko najlepšie k meninám kňažná Trepovová. Kňažná Trepovová? Tereza, ako vyzerá teraz tá pani Gogozová? Ale co vám povedala? Vyobliekaná v košušinách a na koči za kýmsi erbom. S tým chlapcom. No veď, to je teraz kňažná Trepovová. Čo? Taká... Tereza, vy stará... Kávka. Odteraz už ani jedno zlé slovo o pani Trepovovej. Za trošku dreva, trošku jedla, takýto dar. Viete, čo to znamená? Že tá žena má šľachetné srdce, že sa za takú maličkosť vedela tak štedro odvďačiť. A ja ešte aj sám som jej v duchu ublížil, keď sa v Džiržentí tak z chuti zasmiala. A ja som za ňou divne zakričal, že má dušu síkorky. Ona už vtedy vedela, prečo sa smeja. Mne to trvalo mesiac, kým som ju pochopil. Tereza, som veľmi šťastný. Viete čo? Prineste mi ešte raz to výborné jedlo, čo ste pred chvíľou odniesli. Som rád, pán Bonár, že ste prijali moje pozvanie. Milý pán de Gabri, pre mňa je vaše pozvanie veľmi vítané, lebo tento kraj mám veľmi rád. Od študentských čias som tu nebol. A ja som si myslel, že ste sa tak rýchle rozhodli preto, že viete o vzácných knihách a rukopisoch, ktoré sa v tomto starobilom zámku nachádzajú. Rozhodujúce je, že čo si o tejto knižnici viem. Váš nebohý strýko bol bibliofil a boli sme v písomnom styku. Sú tu nielen vzácne rukopisy z 13. storočia, ale aj zbierky právnych zvykov a obyčajov. Som rád, že práve mne sa dostalo cti zinventarizovať a skatalogizovať túto knižnicu. Škoda, že strýko sa tak zrazu pominul. S ním by ste si určite boli vo všetkom rozumeli. Žiaľ, mňa knihy nezaujímajú. Všetok voľný čas venujem hospodárstvu a športu. To je škoda. Ale nebojte sa, je tu ktosi, kto má knihy rád a ochotne vám pomôže, hoci nemá vysoké vzdelanie. Zda, nejaký študent? Nie, nie, moja žena, ktorá srdcom vycíti, kde a ako treba pomôcť. Ona sa v tejto knižnici lepšie vyzná. No a možno vám trochu pomôže aj jej mladá priateľka Žana. To je dievča z rodiny? Nie, nie, je to úplná sirota. Jej otec nás zatiahol do veľkej finančnej špekulácie, ktorá nakoniec zle vypálila. Mali sme veľké finančné straty. On sám prišiel skoro o všetko. Preto chcem predať túto starú bibliotéku, aby som aspoň čiastočne nahradil straty. Chápem. Nebojte sa, pán de Gabri. Knižnicu usporiadam a všetko pripravím na dražbu. Hneď ráno sa dám do práce. Dúfam, že v tejto izbičke sa budete cítiť dobre. Upravili sme ju, ako sa dalo, aby ste mali blízko do knižnice. Ďakujem za starostlivosť. Aj za tento pekný perský koberec. To moja žena je taká starostlivá. Zajtra pri obede sa s ňou zoznámite. Ako sa vám pracuje v knižnici, pán Bonár?
Nie je to nudné. Madame, je to moja profesia, ktorú mám veľmi rád. A niekedy zažijem pritom hotové dobrodružstvá. Medzi takýmito starými knihami a pergamenmi. To si neviem ani predstaviť. Je nás niekoľko takých nadšencov, ktorí hľadáme a skúmame najstaršie francúzske literárne pamiatky. Sám som objavil niekoľko vzácnych diel. Naposledy, asi pred 6 rokmi, Zlatú legendu. Najprv som našiel jej stopu, potom som ju celé roky hľadal. A viete, že som šiel za ňou až na Sicíliu? A tam ste ju našli? Predstavte si, že nie. Nie. Kým ja som ju šiel hľadať na Sicíliu, ona už ležala v obchode so starožitnosťami niekoľko 100 krokov od môjho bytu. To je veselé. Teda ste ju kúpili doma? Nie, nie, madam. Pre mňa to vtedy nebolo veselé. Kým som sa vrátil z Džiržentu, Zlatá legenda už bola predaná. Ani ste ju nedostali? Dostal. O. Vďaka istej žene, o ktorej by som si nikdy nebol pomyslel, že má také zlaté srdce. Dala mi ju do daru z vďačnosti, že som jej s maličkosťou pomohol, keď bola vo veľkej tvrdzi. Aj, také ženy si zaslúžia úctu i lásku. Pán Bonár, nakoľko viem, žijete samotársky. Prepáčte, že som zvedavá, ale... Viem, madam, že... Čo sa chcete spýtať? O mne je známe, že som starý mládenec a v mojich 70 rokoch iste jeden z najstarších nielen vo Francúzsku. Nuž, bola kedysi žena, nádherné dievča so zlatými vlasmi a bršlenovými očami. Múdra, šľachetná. Veľká láska. Dalo by sa to tak povedať, aspoň z mojej strany. Lenže neprajný osud zasiahol prv, než mi mohla odpovedať. Mrzí ma, že som vám pripomenula smutnú udalosť. To bolo už dávno. Hoci vždy pocítim vzrušenie, keď si na túto svoju jedinú lásku v živote spomeniem. A niekedy si myslím, že pri troške šťastia som ju mohol dostať za ženu. Dnes by som už mohol mať vnúčence. Hádam práve takú veľkú vnúčku, ako je to dievča tamto v záhrade. Vidí to žena. Sirota, dali jej voľno z penzionátu. Môj muž vám o nej hovoril. Áno, spomenul, že je úplná sirota. Pozrite sa na túto sošku Víly. Áno, všimol som si. To ste dakde kúpili? Nie, nie, to vymodelovala žena. Myslíte, že táto soška prezrádza talent? Dievča iste nie je bez nadania. Má bujnú fantáziu a šikovné prsty. Myslíte, že by si žena mohla zarábať na živobytie takýmito soškami? To by som neodporúčal. Žana! Žana! Nože, poďte ďalej. Čo ste sa zháčili? Dobrý deň, teta. Dobrý deň, pane. Dobrý deň, Žana. Tu pánu Bonárdovi sa veľmi páči tvoja soška. Ale teta... Neutekajte, Žana! Čo ste taká divá? Poďte sem, nech vás vyhreším. Ale netrápte to, milé dievča. Je veľmi plachá. Áno, je veľmi plachá, ale nežná a prítulná. No verte či neverte, milá pani de Gabri, ale to dievčatko mi čím si pripomína moju lásku z mladosti. Žana má síce krásne sivé oči, ale ten jej krotký pohľad... Už viem, čo bude pre ňu najlepšie. Vydajte ju. Vydať? Nemožné. Veď nemá nejaké veno. To je škoda.
Zdá se mi, že toto krotké stvorení je uhnětené z milujúcej hliny. Určitě urobí pre svojho muža všetko, aby bol s ňou šťastný. Ináč ju očakáva bezutešný osud. Mohla mať veno. Dokonca veľmi príťažlivé veno. Jej otec bol známy finančník. Ano. Neviem, pán Bonár, či vás osud tej rodiny zaujíma. Ale áno, áno, zaujíma. Prosím, pokračujte, madam. No, naše rodiny boli spriatelené. Často sme sa stretávali. Možno ste počuli to meno. Noel Alexander. Čo si sami, Mari, o tom škandále? V novinách ano, som... Áno, noviny písali o tom. Náhle zomrel a zanechal po sebe dcérku Žanu a ženu. Umrela o rok neskôr. Možno ste počuli meno jej otca. Bol to zámožný zeman, Alies Nevers. Akože? Dobre som počul. Alies Nevers? Áno, pán Achille Alies Nevers bol starým otcom slečny Žany. Čo sa vám robí, pán Bonár? Prepáčte, prosím, starcovi, ale nemôžem za to, že sa mi zrazu tak rozbúšilo srdce. Veď práve tento Alie si vzal za ženu Clementinu de Lesey. Áno, áno, stará mama Žany sa volala Clementina. Ona bola to dievča so zlatými vlasmi a bršlenovými očami. Preto tie slzy. Vidíte, po toľkých rokoch. Ako by môj príbeh dostal pokračovanie. Vedel som, že Clementina zomrela. Nevedel som však, že aj jej jediná dcera zomrela a že zanechala tamto dievča, čo náň motýle v záhrade. Vnučka Clementiny žije a Žana teda... mohla byť mojou vnučkou. Aké čudné. Rodina Alie a Alexander. Tak je to napísané aj na ich rodinnej hrobke. Keď usporiadame toto dedičstvo po strýkovi, vyhľadajte ma v Paríži. Pôjdeme sa pozrieť na cintorín. Budem vám veľmi povďačný, madam. Za touto ciprusovou alejou doľava, pán Bonár. Mám pocit, ako by som šiel na návštevu po 50 rokoch bez ohlásenia. Ku Clementine. Predovšetkým k nej a jej dcere. Tu je to, tam je nápis. Rodiny Alie a Alexander. A tu je... moja Clementina a jej dcera. Sem položím kyticu ruží. Prepáč mi, Clementina, že tak neskoro, ale nezabudol som. Museli ste ju mať veľmi rád. Bol som vtedy študent, končil som archeológiu a paleografiu. Dnes viem, že to nebola len taká prelietavá študentská láska. Všetko vo mne ožíva, ako by to včera bolo. Rada by som bližšie poznala históriu vašej lásky, ak to nie je prísne chránené tajomstvo. Nie, madam, nie je na tom nič mimoriadne, ani tajomné. Raz mi to musíte porozprávať. Prečo nie? Aj hneď, lenže by bolo vhodnejšie posedieť si pri tom takde na lavičke, trebárs v Luxemburskej záhrade. Tam je príjemne, rada tam chodívam. Mne je to miesto milé od študentských čias. Sedím si tam na lavičke a neraz si vypočujem zaujímavé škriepky študentov, ktorí sa tam aj teraz prechádzajú, ako som sa tam kedysi... prechádzala aj ja. Kočiar nás čaká pred cintorínom. Dáme sa to odviesť.
Neunavuje vás moje rozprávanie, madam? Začal som od Adama, ako sa vraví. Je, je to veľmi zaujímavé. Ten pán Lesej, bol asi tiež prchký? Bol. Klementína po ňom zdedila len dobré vlastnosti. Totiž len také, ktoré sa mi páčili. Keď sme kreslili tie jeho mapy do historického atlasu, ktorý chcel vydať, ja som rysoval a Klementína nanášala farby. Neodvážil som sa ani naznačiť, že sa starý zemepisec mýli, len aby nevybuchol a neodišiel aj z céru. Sedel som vedľa nej, dotýkali sme sa jeden druhého a z jej pohľadov som usúdil, že sa jej páčim, hoci som nebol krásavec a tento môj nos ako rajnička nebol ani vtedy príťažlivý. Bol som veľmi šťastný a triasol som sa, aby mi do toho šťastia neudrel nejaký hrom. Á, idú študenti. O čom si sa škriepia? Nechajme ich prejsť. No, preštudoval som toho dosť. Len od Silvestra Bonarda asi 10 kníh. No, ten toho napísal viac, okolo 30. A tu jeho poslednú o zlatej legende poznáš. Čože? O zlatej legende dohroma to nepoznám. No, to musíš poznať, milý, že? Ale daj mi pokoj s Bonardom. Ten starý somár nemusel toho toľko napísať. No, ale napísal. A my chudáci študenti, aby sme sa tými nezáživnými somárčinami nadchávali. No to je strašné, pán Bonár. Tak ma to mrzí. Na čo sme si sem sadli? Také urážky. Čo ste im niečo nepovedali? Viete, madam, starí ľudia sú alebo veľmi zlostní, alebo veľmi dobrácky. Ja patrím vraj k tým druhým. Tak sa ste im len mali voľačo povedať, aby si uvedomili. Preto sa netrápte, milá pani Gabri. Tak toto už beží veľmi dlho na svete. Kedysi som so spolužiakmi určite aj ja na tomto mieste nadával na svojich učiteľov a naučencov. A keď z týchto mládencov budú o 40 rokov šediví bradatí učenci, budú o nich študenti práve tak rozprávať. Je hanebné tak hovoriť o starom učencovi, členovi francúzskej akadémie. Mne to vôbec neskazilo náladu. Mne, kde sme to prestali? S tým mojím príbehom. Báli ste sa, aby vám do šťastia hrom neudrel. Aha, áno, áno. Ten hrom prišiel v podobe staršieho brata mojej matky. Strýko Viktor, bývalý kapitán Napoleonovej pechoty. Veľmi temperamentný a ľahkomyselný človek. Chodieval k nám na obed a často aj na večeru na kávu. Otec Klementíny, pán Lesej, bol rohajalista. Ale jeho láska ku kráľovi bola nič proti jeho nenávisti k Napoleonovi. A keď začal strýko Viktor do neba vychvaľovať Napoleona, vedel som, že hrom udrel. Pán Lesej totiž vstal a povedal, že Napoleon bol podliak a dobroduch. Strýko sa vrhol na neho a bol by ho hádam za hrdú síl, keby nie mňa a Klementíny. Pán Lesej kývol na dcéru a hrdo odišiel. Vybehol som za Klementínou na schodište, chytil som ju za ruku a jachtal som, slečna, milujem vás, milujem vás. Nestačila mi odpovedať, lebo otec ju energicky zavolal. Ešte mi kývla na rozlúčku. Odvtedy som ju nevidel. Iba jej podoba mi ostala v pamäti, stále svieža a nezmazateľná. Ako vidíte, veľmi prostučký malý príbeh lásky. A predsa bolo v ňom dosť sily, aby vo vás žiaril jasnými farbami po celý život. V poslednom čase som si neraz pomyslel, že môj život je už na konci a že som už urobil všetko, čo som pre francúzsku kultúru urobiť mal a mohol. A teraz, keď ma tak zaplavili spomienky na Klementínu, vidím, že ma čaká ešte jedna veľká povinnosť. Áno? Chcem sa postarať o jej nešťastnú vnučku. Prosím, milá pani Gabriová,
pomôžte mi pri tom. Pán Bonár, ja by som vám v tom rada pomohla, ale je to nemožné. Žana Alexandrová je neplnoletá sirota. Nič nebudete môcť pre ňu urobiť bez súhlasu jej tútora. Ach tak. Nikdy by som si nebol pomyslel, že Žana má tútora. No, jej tútorom je notár muž. Dal Žanu do penzionátu, ktorý vedie slečna Preférová. Myslím, že sa s ním nezhodnete. Je veľmi vážny. V mojom veku? Práve s vážnymi ľuďmi sa najľahšie zhodnem. No, ak sú takí ako vy, pán Bonár. Lenže pán muž je inakší. Ja mu nedôverujem. Dúfam, že mi dá povolenie, aby som mohol navštevovať Žanu v penzionáte. Skúste to. Možno budete mať šťastie. Potom nebude mať námietky ani riaditeľka penzionátu, slečna Preférová. Čo si želáte, pane? U pani de Gabry som stretol slečnu Žanu Alexandrovú. Poznal som jej starých rodičov a priateľský vzťah k ním by som chcel preniesť aj na toto dievčatko. Pane, toto je penzionát, za ktorý zodpovedám ja. Prepáčte, mademoiselle Preférová, tu je odporúčajúci list od pána tútora. Vy ste videli pána muža? To je veľmi, veľmi statočný človek. Teda vy by ste sa chceli občas stretnúť s tým dieťaťom? Má smutný osud. Chápem, že ste smutný. Ak ste poznali jej rodičov, iste viete, že pre finančné špekulácie prišli na mizinu a sirotu zanechali v biede. Ja sa vo finančných veciach nevyznám, slečna. Zdá sa mi však, že dievča má dobrú povahu a prirodzenú inteligenciu. Dúfam, že ste s ňou spokojná. Je neskrotná. Nie bez inteligencie, ale ona sa podľa zásad nevie naučiť veci. Zásady sú iste skvelá vec, to vy ako odborníčka sama najlepšie viete. Ale myslím si, že nakoniec je jedno, či sa niečo naučíme podľa zásad, alebo ináč. Pane, ľudia, ktorým je výchova vzdialenou vecou, majú o nej falošné predstavy. Urobili by lepšie, keby sa v tejto veci spoľahli na kompetentné osoby. Isté, že slečná riaditeľka. Výchovné problémy by mali riešiť ľudia, ktorí sa do toho rozumejú. Ja som však do vášho penzionátu prišiel, aby som sa mohol porozprávať s Žanou Alexandrovou. Slečna Alexandrová má repetície. U nás veľké chovanice učia tie malé. Tomu sa tu hovorí vzájomné vyučovanie. No, keď ju tak veľmi chcete vidieť, dám ju na chvíľu zavolať. Kde mám veľmi povďačný. Lenže kvôli poriadku musím zapísať do knihy návštev vaše meno. Pán notár v liste uvádza, že sa voláte Bonár. Z D, na konci však? Áno. Odpuste, že trvám na tejto maličkosti, ale my tu robíme diktáty vlastných mien. Pravda, mien významných ľudí. No, a potom by som prosila vaše bývalé zamestnanie. No to je, či ste boli obchodníkom, alebo remeselníkom, úradníkom, alebo... No, ak vám na tom tak veľmi záleží, napíšte univerzitný profesor a člen Francúzskej akadémie. To aj ja uznávam, že drahá žena je veľmi inteligentná, ako ste ráčili poznamenať. Hneď po ňu pošlem, prosím. Hneď tu bude. Hneď, prosím. Ja si veľmi vážim Francúzsku akadémiu. Jej rozhodnutia sú vždy múdre a správne. Máte pravdu, slečná riaditeľka. Tam si odborníci najprv veci premyslia a až potom robia rozhodnutia. Dobrý deň. Dobrý deň, pane. Dobrý deň. Moje drahé dieťa, aká ste doriadená. Trochu sa upravte. Tak. A buďte spôsobná. Toto je pán Bonár, člen akadémie. Áno, prosím. Musím vás na chvíľu opustiť, pane. Áno. Mám riaditeľské povinnosti.
Sadnite si, žena. A povedzte mi, či sa vám tu páči. Nie veľmi. A čo vás teraz učia? Mňa neučia. Čože? Mojou povinnosťou je opatrovať deti najnižšej triedy. Umývať ich, učiť ich slušne sa správať, šiť ihlou, modliť sa, hrať sa s nimi a ukladať ich do postele. Aha, to je to vzájomné vyučovanie. Myslím, že slečna Preferová nie je veľmi dobrá. Je ako veľa iných ľudí. Koho má rada, k tomu je dobrá, a koho nemá rada, k tomu je zlá. Mňa nemá veľmi rada. A pán notár Muš? Ani mi ho nespomínajte, pane. To je hrozný človek. Pani de Gabri mi ukázala figurku, ktorú ste urobili z vosku. Rada robíte také figurky? Rada by som ich robila. Prinesiem vám farebný vosk, koľko len chcete. Nie, nerobte to, prosím, nie. Tu nie je na to čas. Myslím si, pane, že vás toto drahé dieťa unavuje. A váš čas je vzácný. Žana, môžete odísť. Počkajte ešte, Žana. Tu som vám priniesol čokoládu. No, vezmite si to. Ako veľa. Veď to je pre celý penzionát. Pekne sa poďakujte pánovi, drahé dieťa, a choďte do triedy. Už idem. Ďakujem, pane. A dovidenia. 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 Slečná riaditeľka, všimol som si, že Žana je trochu bledá. Videl som, že viete k nej byť láskavá, preto by som ju naďalej odporúčal do vašej starostlivosti. Ako sa vy, veľkí ľudia, viete zaujímať aj o bezvýznamné maličkosti. Myslím, že zdravie dospievajúceho dievčaťa je dosť dôležitá vec. A teraz sa vám už musím odporúčať, slečná riaditeľka. Prepáčte mi moju slabosť, pane. Som žena a milujem slávu. Som veľmi poctená vašou návštevou v mojom ústave. Pane, zase ste priniesli starú knižku. Trháte si vrecká. Na čo vám je to? Veď už nie je kde tie knihy dávať. Všetko je prepchaté starými papiermi, len myši môžu mať z toho radosť. Už toľko neundrite, Tereza. Radšej mi povedzte, kde ste mi dali kravatu. Čo vám je tak naponálo, pán môj? Môžete trochu počkať? Už 50 rokov vám hovorím, že veci sa majú odkladať vždy na to isté miesto. To neučíte vy mňa, ale ja vás. Keby nie mňa, ani čert by sa tu v ničom nevyznal. A okrem toho zabúdate veci vonku. Čo? Kedy som čo kde zabudol? Všetky knihy a rukopisy mám vo vzornom poriadku. Čo odnesiem, vždy zase naspäť prinesiem a zaradím do bibliotéky presne podľa čísla a miesta. Ale ja hovorím o užitočných veciach, nie o vašich hrbách starého papiera. Bože môj, čím som sa previnil, že musím mať takýto trest v dome? Tereza, vy mi tú kravatu nechcete dať. A na čo chcete ísť zase preč? Veď ste už dnes boli vonku. A som rada, že ste si nezabudli dať kde klobúk. Ale vy ste zabudli, že je dnes štvrtok a že čakám návštevu. Aha, teda zasa príde sem tá ženská. A zasa sa bude vypytovať, čo stojí táto knižka a čo stojí hen tá knižka. A či chodívajú k nám veľkí páni. Ako ste len mohli dovoliť, aby k nám chodila každý štvrtok. Potom sa uvelebí v kresle a díva sa na všetko ako nejaká domáca pani. Vyžente z nášho domu tú starú hachľu. Čo? Lebo sa čosi stane. Tak, pán môj, teraz už viete, čo si o nej myslím. Myslieť si môžete, čo chcete, Tereza, ale zakazujem vám, aby ste to pred tou osobou dali na javo. Pre nás je to slečna Virgínia Preférová, riaditeľka penzionátu. A od nej teraz závisí osud malej Žany Alexandrovej. Proti tomu dievčaťu nič nemám. Je milá a dobrá. Ale keď raz má 18 rokov, nemala by sa nechať tak komandovať o tej starej... Vidíte, už sú tu. Teraz, aby som bol bez kravaty. Tak tu máte tú svoju kravatu. Otvorím, uviažete si ju. Dobrý deň. Pán
Bonár, prepáčte, že vyrušujem. Nie, nie, pán notár, nevyrušujete. Iste ste prišli v dôležitej veci. Prišiel som ako tútor Žany Alexandrovej, som za ňu zodpovedný. Preto je mojou povinnosťou poznať prostredie, v ktorom sa dosť často zdržiava. Chodieva sem raz do týždňa a vždy je tu s ňou aj slečna Preférová. Áno, zveril som Žanu Alexandrovú osobe osvietenej, ktorá má veľmi bystrý úsudok a dobré mravy. Veď tak to má byť. Pripomínam, že slečna Preférová má zásady a to je, pane, v dnešných časoch zriedkavá vec. Sám musíte dobre vidieť, ako sa všetko zmenilo. Plne s vami súhlasím, pán notár. Dôkazom toho je aj moje schodište. Áno, pred 20 rokmi sa dalo po ňom vybehnúť hore ľahúčko a dnes sa už na prvých schodoch zadýchčím. To je už celkom iné schodište. Úplne sa skazilo. Alebo knihy. Kedysi sa dali čítať pri mesiaci a dnes sa nedajú čítať ani pri dennom svetle, ak nemám okuliare. A nie len to, pane. Najhoršie je, že dnes už nikto nie je s ničím spokojný. Zhora nadol vo všetkých vrstvách panuje nespokojnosť a túžba po blahobite. Myslíte, pane, že túžba po blahobite je znakom dnešných čias? Ľuďom nikdy nechutila núdza. Vždy si hľadia svoj osud zlepšiť. Z toho vznikajú revolúcie. A ustavične to pokračuje. Ach, pane, vidno, že žijete v starých knihách ďaleko od obchodných záležitostí. Nevidíte ten boj peňazí? Ako sa ľudia vrhajú do bezhlavých špekulácií? Mňa to desí. Súhlasím s vami, pane. Veľa ľudí sa dalo na všelijaké špekulácie. No, sú aj ľudia statoční. To je pravda. Napríklad slečna Preférová je to osoba veľmi cnostná. Svoj ústav si vedie vzorne. Ľudia ho vyhľadávajú, obdivuhodná žena. Každý môže byť šťastný, kto ju pozná. A vy patríte medzi takých šťastných ľudí. A čo viac, ona vás obdivuje. Ona si vás vysoko váži. Nebudem opakovať jej slova. Bolo by to zneužitie dôvery slečny Preférovej. Nezneužite ju, pane, nezneužite ju. A netušil som, že ma slečna Preférová tak dobre pozná. Ona je veľmi inteligentná. Obdivuje nie len vás, ale aj vašu bibliotéku. Vraj tu máte možno aj 1000 kníh. Áno, mám niekoľko 1000 kníh. A všetko staré knihy? Staré i novšie. Niektoré sú veľmi vzácne. Rukopisy, prvotlače. Takže vaša bibliotéka má hodnotu niekoľko 1000 frankov. Tu na stole vidíte jednu z mojich starších kníh. Je to Zlatá legenda. Pripravil som ju pre istého mladého priateľa, študenta histórie. Takú vzácenú knihu zveríte študentovi? Veď má cenu najmenej 200 frankov. Za túto knihu je 6000 frankov málo. To je neuveriteľné. A čo potom celá vaša bibliotéka? Veď je to majetok. Všetky úspory po celý život som vkladal do kníh. Minulý štvrtok aj slečna Preférová povedala, že moja knižnica predstavuje celkom slušný majetok. Dnes by mala tiež prísť aj so slečnou Žanou Alexandrovou. Sám ste dali na to súhlas, pán notár. Áno. Áno, pane, slečna Preférová je presvedčená, že návštevy u vás majú na tú úbohú sirotu blahodarný výchovný vplyv. Vidím, že má pravdu. A teraz sa už porúčam, pane. Dovidenia, pán notár. Mm.
Zase kto s ním? To je už iste slečna Preférová so Žanou. Pane, ja už dnes nevládzem. Všetko ma bolí, v kostiach hlúpe. V kuchyni je všetko pripravené, ale obsluhovať vás dnes nemôžem. Som chorá. Ako? No, tak si choďte do svojej izbičky odpočinuť. Nejako sa bez vás zaobídem. Už. To ste vy, Žana. A kde máte svoju vychovávateľku? Stretla sa s mojím tútorom. Ja som ušla pred tým strašným človekom. Bol u vás? Bol. Chcel vedieť, akú cenu má moja knižnica. A okrem toho ma presviečal, že vaša vychovávateľka je veľmi cnostná osoba a je mi veľmi priateľsky naklonená. Aj mne hovorila slečna Preférová, že vás považuje za svojho dobrého priateľa. Ona sa teda rozprávala s vami o mne? Mm. Vychvaľovala vás do neba a vypytovala sa ma na všelijaké podrobnosti. Ale čo? Kto k vám chodíva, kam vy chodívate, ba ešte aj to, koľko rokov má vaša gazdina, kde spáva a kde spávate vy. Čože? A čo ste jej na to povedali? Povedala som jej, že neviem. Ale aj keby som to všetko vedela, aj tak by som jej nič nepovedala, lebo ona sa len robí taká milá, ale je zlá a falošná. Žana, nesmiete slečnu Preférovú tak odsudzovať. Ona je k vám teraz dobrá a ako učiteľka v penzionáte zastupuje vašu matku. To nevravte, prosím. Svoju matku som milovala, lebo bola dobrá a šľachetná, ale slečna Preférová sa mi už toľko naubližovala, že ju nenávidím. No, to som nechcel, žena. Prosím vás, buďte rozumná a nedávajte najavo svoju neľúbosť. To hovorím len vám, keď nemám na svete nikoho krem vás a pani de Gabri. Chcem vám len dobre, milé dieťa. Len buďte trpezlivá. A teraz idem pozrieť do kuchyne, čo pre nás pripravila moja gazdina. Vy si zatiaľ prezerajte túto knižku. Je to zbierka historických krojov. A keby slečna Preférová zvonila, choďte jej otvoriť. To je krásne. Ste vy, Žely? Vítajte, poďte ďalej. Dobrý deň, Žan. Aké prekvapenie, že ste mi práve vy otvorili. Veď viete, že tu vo štvrtok bývam? Práve, že viem. Ešte ste nerozmýšľali nad tým, prečo si práve vo štvrtok chodím sem po knihy? Žely, pozrite, aké krásne kroje. Á, to je Večeliho zbierka. Prvé vydanie. Vy sa v tom vyznáte? Ako historik sa musím aj v tom vyznať. Tieto vznešené dámy. Prekrásne. To sú patriciovia a dámy zo starých Benátok. Viete, Benáčania si farbili vlasy plavou farbou. Mali plavú zlatú a plavú medovú. Ale je aj prirodzená plavá farba vlasov, ktorá je oveľa krajšia. Ako máte napríklad vy. Čo to vravíte, Žely? Aj, Žely, vítajte. Nečakal som vás tak skoro. Milý pán Bonár, môj profesor a váš dobrý priateľ mi poradil, aby som pri písaní dizertácie nezabudol na register starých rukopisov. A tak vám poradil, že si to môžete odo mňa požičať. Presne tak, pane. Á, to znamená, že toho roku už končíte štúdium. A mám už aj sľúbené miesto so slušným platom. No a po rodičoch mám dom s veľkou záhradou. Potom ma musíte prísť navštíviť. A dúfam, že prídete aj so slečnou Žanou. Ďakujem za pozvanie, Želi. Dúfam, že v dohľadnom čase sa u vás stretneme. A čože ste to? Aha, zlatú legendu a ten register. Áno. Áno. Upozorňujem vás, že je to dosť ťažké. Nebojím sa ťažkých kníh. Tak, tu je zlatá legenda a tu je register. Nezabúdajte, že sú to
vzácné knihy. Rozumím, pán akademik, v poriadku vrátim. Žana, prosím, odprevaďte pána Želisa. Áno. Dovidenia, Želi. Dovidenia, Žana. No, milá Žana, práve som chcela zazvoniť. Nech sa páči ďalej. Trochu som sa zdržala. Už na vás čakáme, slečná riaditeľka. Nech sa páči, vyberte si miesto. Mne sa najviac páči toto veľké kreslo. Aha. Je pohodlné. Áno. Žiaľ, moja gazdina sa dnes veľmi zle cíti. Nemôže nás obsluhovať. Žana, buďte taká dobrá. V kuchyni je všetko prichystané. Prineste nám niečo. Veľmi rada, pane. Pán notár, muž ma trocha zdržal, lebo ma musel oboznámiť za zlou situáciou niektorých sirôt. Má toho veľa. Je to starý úradník. Určite si s tým poradí. On si vždy so všetkým poradí. A ešte mi kládol na srdce, aby som vás nezabudla pozvať na budúce do penzionátu. Viete, pripravujem takú malú súkromnú slávnosť, na ktorej musíte byť aj vy, drahý môj priateľ. A prítomný bude aj pán notár muž. Chcem vás milo prekvapiť. Pán Bonár, vidíte, to je moderná, vzdelaná žena. Áno, áno, pán notár. Máte pravdu. Znamenité slečná riaditeľka. Ako sa vám to páčilo, milý pán akademik? Nie som odborníkom na hudbu, slečná Preférová, ale obdivujem vás, že viete hrať na klavíri. Nežijeme síce pre zábavu, ale pri slávnostných príležitostiach sa pravé city vyjadrujú aj hudbou. Slečná Preférová dobre vie, ako smutno žijete, preto sme sa rozhodli. Vlastne ona sama sa rozhodla a ja som ju za to pochválil, že dnešný večer je zasvetený vám, pán Bonár. Kvôli mne? Áno, môj milý, drahý priateľ, len kvôli vám. Čím som si zaslúžil toľkú česť? Pán notár muž, ochranca a dobrodinca sirôt mne zverených a môjho penzionátu. Sám sa presvedčil, ako smutno žijete. Ja svoj život nepovažujem až za taký veľmi smutný. Žijete opustene. Vo vašom dome chýba radosť a jas. Mne je vás úprimne ľúto. Dobre vidím, že nie ste šťastný. Vy potrebujete vedľa seba jemnú dušu, čo by vás rozumela, ktorá by vás sprevádzala do vysokej spoločnosti a dôstojne by vás reprezentovala medzi učencami, umelcami a štátnikmi. Ja nerád chodím do vysokej spoločnosti. No to vám verím, lebo so svojou neokrôchanou gazdinou predsa nemôžete nikam chodiť. Moja gazdina je výborná kuchárka, udržuje v dome čistotu a poriadok. A máte pravdu, pán akademik. Dom potrebuje dobrú služku. Lenže vy, milý pán akademik, vy potrebujete ženu. Vzdelanú, rozumnú, pozornú a starostlivú. Ani jedna žena neodmietne vašu ruku. Moje ženské srdce cíti, že by bola pre vás veľkým šťastím, keby ste si vzali za manželku takú ženu, ktorá by vás opatrovala a chránila vaše vzácne zdravie pred všetkými nebezpečenstvami. Mám lekára. Dobrého priateľa, ktorý ma zatiaľ zo všetkých chorôb šťastlivo vyliečil. No áno, lekár je pri chorom len chvíľku, ale milujúca žena sa obetuje stále. Áno, to je svätá pravda. Najmä starší muži potrebujú obetavé, milujúce ženy. Môj milý, vzácny priateľ, keď ste ma pozývali k sebe, priam som cítila, ako sa vaše priateľstvo ku mne mení na hlbší cit. A keď ste mi potom povedali, že sa ani nemôžete dočkať, kedy k vám znova prídem, vtedy som pochopila, že sa musím rozhodnúť. A dnes vám slávnostne oznamujem, drahý Silvester, že súhlasím.
Dajte mi ruku, milý pán Bonár, aj vy, milá slečna Preférová. Nech vám k vášmu spoločnému šťastiu blahoželám. Mademoiselle Preférová, myslím, že ide o nejaké nedorozumenie. Ja sa nemienim oženiť, lebo v mojom veku by to bolo neodpustiteľné bláznovstvo. Nikdy som vám taký návrh nedal, ani nenaznačil. Ak som vaše slová zle pochopil, prosím, odpuste starcovi, ktorý nie je zvyknutý na ženské reči. Vy teda odmietate ruku tejto skvelej ženy? Veď hovorím, že sa nechcem oženiť. A kto to? No toto je strašné. Taká urážka, také poníženie. Vidíte, čo ste urobili, pán Bonár? Najprv vzbudíte v žene nádej a city, a potom, za kým ste sem vlastne chodili? Koho ste to vlastne k sebe pozývali? Moje srdce je zlomené. Veľmi som sa vo vás sklamal, pán Bonár. Až teraz som pochopila, o koho vám vlastne ide. Chápete, pán tútor? Tomu nemôžem uveriť, slečna riaditeľka. No v každom prípade bude lepšie, pán Bonár, keď sa nebudete stretávať so slečnou Alexandrovou. Čo to má znamenať? A to, čo ste počuli. Svojimi návštevami ste skazili nielen moju povesť, ale povesť celého môjho penzionátu a tá neplnoletá žobračka! Prepáčte, slečná riaditeľka, zašli ste priďaleko. Ja som sem neprišiel vyvolávať nepríjemnosti, ale to vám hovorím, že sa neprestanem starať o tú nešťastnú sirotu. A ak jej čo len vlas na hlave skrivíte, postarám sa, aby prišla kontrola z najvyšších miest a zistila, ako zaobchádzate so sirotami. Dobrú noc. Pán Bonár. Žena. Z toho vosku, čo ste mi darovali, som urobila figurku. Príjmite to odo mňa ako dar na pamiatku. Ďakujem, dieťa moje, ale viete, pohneval som sa so slečnou Preférovou. Asi vám bude strpčovať život. Ale dôverujte mi, ja vás tu nenechám. Prídem po vás. Áno, pani. A nikomu ani slovo, dobre? Rozumiem. Budem vás čakať. Prosím, sadnete si, pán Bonár. Ďakujem. Musíme sa porozprávať, kým sme sami. Moja žena sa už o Žanu postará. Hovoríte tak vážne, pán de Gabri, ako by šlo o nejakú veľmi nepríjemnú vec. Musím hovoriť vážne. Ja som to dieťa nemohol tam nechať. Veď tá strašná vychovávateľka ju ponižovala, urážala, väznila, ba aj bila bez akejkoľvek príčiny. Veď vám to sama porozpráva. To všetko môže byť pravda. Lenže váš spôsob záchrany je podľa platných zákonov zločinom. Ale, pán de Gabri, vy žartujete. Nežartujem, pán Bonár. Študoval som právo a okrem toho som bol starostom v Luzáns. Dobre teda viem, čo hovorím. A vy si ešte stále neuvedomujete, čo ste urobili. Čím som sa previnil proti zákonom? Únos maloletej. To je 5 až 10 rokov väzenia. Preboha. 10 rokov väzenia za to, že som zachránil úbohé dieťa od záhuby? Okrem toho je s odsúdením spojená aj strata občianskych práv. No to je hrozné. Chcel som zachrániť Žanu a zničil som ju. Aj seba. Keby nebolo tak neskoro, odviedli by sme ju späť do penzionátu, ale ak vás niekto videl, nič by to nebolo platné. Iba, že by sme sa aj my dostali do nepríjemnej situácie. Čo mám teda robiť, pán Paul? Milý pán Bonár, prosím vás, nerobte nič. Vy sa v dnešnom svete málo vyznáte a so svojím úprimným dobráckým srdcom si môžete spôsobiť ešte väčšie ťažkosti. To uznávam. Veď kým ste boli preč z Paríža, len že som unikol
veľkej pohrome. Ale a čo také sa vám prihodilo? Slečna Preférová ma chcela oženiť. Čože? Oženiť? A s kým preboha? So sebou. A notár muž jej pritom ministroval. No to je anekdota. Nie, nie. A keď som v smrteľnej úzkosti vstal a vyhlásil, že sa nemienim ženiť, tá stará hachľa, tak ju nazýva moja gazdina, zahrala scénu o zlomenom srdci, o ponížení a zneúctení celého penzionátu. To je neuveriteľné. A čo tým chcela dosiahnuť? Chcela sa dostať do spoločnosti vedcov, umelcov a politikov, ako som vyrozumel. Okrem toho sa ona a ten notár muž zaujímali, akú cenu má moja bibliotéka. Vedeli, že je to slušný majetok. Dobre, že ste mi to povedali, pán Bonár. Veď oni sa preto pomstili na tom dievčati. Pohrozil som im, že ak žene ublížia, pošlem na nich komisiu, aby zistila, ako zaobchádzajú so sirotami. To ste hodili dobrý trom do hory. Len už nič, prosím vás, sám nepodnikajte. Sľúbte mi to. No dobre, už nepodniknem nič. Hneď zajtra zajdem za tým notárom. Ak mám správny čuch, tak priamo cítim jeho majetkové podvody. Aj ja mám dojem, že nemá čisté svedomie. Pán môj, prečo tak veľmi trápite svoju gazdinu? Čo? Zase som vám nejako ublížil, Tereza. Vy ste už starý človek. Sotva vás doktor postavil na nohy, už zase lietate kade-tade, len aby ste si celkom znivočili zdravie. Raňajky ste odmietli, obeda ste sa ani nedotkli. Stalo sa vám niečo zlé? Ešte neviem, Tereza. Možno aj čosi veľmi zlé. Vy ste zase chceli niekomu pomôcť a všetko sa obrátilo proti vám. To sa stáva. No, lenže vám častejšie. A hneď som vám vravela, dajte si pozor na tú starú háchľu. Určite má v tom prsty, aj keď tu už dlho nebola. A možno aj ten jej farizej, čo stále oči k nebu obracia a pritom počíta, akú cenu má naša bibliotéka. Neublížili vám tí dvaja? Netrápte ma už, Tereza. Vy sám sa trápite. Zle si robíte. A ja sa na to nebudem ďalej dívať. Ja vás už nepustím von. To by bolo od vás kruté. No hovorte tomu, ako chcete. Nedovolím, aby ste ďalej stvárali tie svoje dobrácké pochabosti. Ešte vás nakoniec trčia do väzenia. Ja tu ostanem sama. Aká ste vy strašná ženská. Čo malujete čerta na stenu? Jaj. Čo ste sa tak zľakli, pán? Premilosrdenstvo Božie. Ja ich nepustím. To by nepomohlo, Tereza. Choďte otvoriť. Dobrý deň, pán Bonár. Vítajte, milý priateľ. Ďakujem. Prosím, sadnite si. Hovorili ste s tým notárom? Nie, nehovoril. Nezastihli ste ho doma? Nie, nezastihol. Čo sa usmievate, keď ja mám vážne obavy? Už nemusíte mať obavy, pán akademik. Všetko bude v poriadku. Áno. Tereza. Prosím. Tereza, prineste nám tú fľašu armaňaku. A vy, pán Pohol, rozprávajte, aký zázrak sa stal. Pán notár muž urobil zázrak. Zobral si do tam peniaze a pred niekoľkými dňami s holičovou dcerou ušiel do Ameriky. No také čosi. Robil sa taký svätý a poriadku milovný. No, chamtivý a bezohľadný človek. Povedali mi to na polícii. Nech sa páči. No, ďakujem. Ďakujem, Tereza. Ďakujem. Prosím, nech sa páči. Ďakujem. Tak teda, na vaše zdravie, milý pán de Gabri, a na šťastný útek pána notára, aby sa už nikdy nevrátil. Ten sa už ani nikdy nevráti. Musel by polícii odpovedať na niekoľko nepríjemných otázok. Tak. A čo bude so Žanou? Je neplnoletá a stratila tútora. A tak sa pre ňu hľadá nový tútor.
Dobrý deň, pán Bonár. Slečna žena, už vyše mesiaca bývate u nás a zabúdate ma oslovovať mojím novým titulom. Povedzte prosím, dobrý deň, pán tútor. Dobrý deň, pán tútor. Som šťastná. Vidím, milá chovanice, že vám porozume chodia, aké si šiba. Ale nie, nie, pán... Pán tútor. Iba sa mi veľmi páčia vaše strieborné vlasy. Hovorte, prosím, rozumne. Ide o vašu výchovu. Chcete sa vrátiť k slečne Preférovej? Nie, prosím, nie. Uspokojíte sa s tým, že dokončíte svoju výchovu u mňa? Pane, také šťastie. Stačí vám tá malá izba, kde vás moja gazdina ubytovala? Pravda, že? Mať vlastnú izbu len pre seba, to je ako krásny sen. A ešte niečo, žena. Moja gazdina je dosť šomravá, ako väčšina starých ľudí, ale vám je priaznivo naklonená. Udržujte si jej priateľstvo. Ja ju mám rada, aj keď hundre. Viem, že má dobré srdce. A ide k nám nejaká návšteva. Dobrý deň, pán Bonár. Dobrý deň, Žana. Dobrý deň. Dobrý deň, Želi. Vítajte. Prinesol som vám zlatú legendu, ktorú ste mi láskavo požičali. A dizertácia? Podarila sa na výbornú. Vďaka vašej pomoci. Teda vám blahoželám. Ďakujem. Aj ja vám blahoželám. Zo srdca. Ďakujem. A mám už aj miesto. Dobre platené. Teraz, ako sa vraví, ste už celým človekom. No, sadnite si a porozprávajte mi, ako bolo na skúška. Žana, prosím, choďte nám pripraviť do kuchyne čaj a zákusky. Veľmi rada, pán tútor. Prvo, ako začnem hovoriť o skúškach a o vašich kolegoch, rád by som predniesol veľkú prosbu. No, ak to bude len trochu odo mňa záležať, rád vám ju splním. Vážený pán Bonár, viem, že Žana je už vaša chovanica. Veľmi sa mi páči. Viem aj to, že nemá vena. Záleží mi len na nej. Prosím, dajte mi ju za ženu. To ste ma veľmi prekvapili, že... Nečakal som to. Tak skoro. Mám dom po rodičoch, aj malú rentu. Nebudeme žiť v biede. Som rád, že nie ste ľahkomyselný. Ale viete, tešil som sa, že slečná žena bude trochu dlhšie v mojej blízkosti a trochu zjasní moju starobu. Tak to sa budem musieť s ňou navždy rozlúčiť. Moje gazdovstvo po rodičoch nie je ďaleko od Paríža. A je tam dosť veľký dom, kde bude dosť miesta aj pre vás, aj pre vašu gazdinu, ak budete chcieť. To... je veľmi láskavé. Zdá sa, že moje posledné roky nemusia byť až také smutné. A že okrem Žany budem mať ešte o jedného mladého priateľa viac. Teda súhlasíte? Ak ona súhlasí? Ona súhlasí. No, veď ste nám dali dosť príležitosti, aby sme si to povedali. Ja som to tušil. A čo sa týka toho vena... už som sa aj úradne postaral, aby Žana Alexandrová mala slušné veno. To nemuselo byť, pán Bonár. Ba muselo, lebo ja okrem nej nikoho nemám. A čo mám, môže patriť len jej. Veľmi si želám, aby ste boli spolu šťastní. Kto je tu? Zlodej. Pomoc! Zlodej! Ale Tereza, to som ja. Sviečka mi spadla a zásla. Či ma nepoznávate? Pane, takto prostred noci ako zlodej. A štvornožky. Tereza. Ako keby ste chodili kradnúť, to je neslýchané. A čo doskrývate za chrbtom? To je... No.
A tu ju máte. Aha, je to ta vaša zlatá legenda. Už sme zapakovali všetky knihy, aj túto. A vy? Tereza, máte pravdu. Kradol som. Nikdy som nič zlého neurobila. Teraz ste ma pristihli pri zločine. Vy? A zločin? Pán môj, čo to hovoríte? Pravdu, Tereza. Dopustil som sa zločinu. Jediného v celom svojom živote. Aj ten hneď vyšiel na javo. A ja vám nerozumiem, pán môj. Keď ste raz Žane tie knihy dali, prečo je ich zase beriete? Nie všetky, Tereza, nie všetky. Celý život som prežil s nimi. A niektoré, čo ma veľmi potrápili a potom mi aj radosť urobili, sa stali mojimi najvernejšími a najmilšími priateľmi. Keď si v noci pomyslím, že už tie svoje najmilšie knihy nikdy neuvidím, neviem si predstaviť život bez nich. A zajtra to všetko odvezú na dražbu. Ach, chvala Bohu. Konečne tá kopa starého papiera zmizne. Neviete, čo vravíte, Tereza. To je strašné. A vy neviete, čo robíte, pán môj. A toto tu ste si tiež ešte prichystali? To ste chceli Žane vziať. A čo mi trháte tú knihu z rúk? No dobre, tú svoju zlatú legendu si ešte berte, ale ostatné ostanú tu. Už aj tak nemáte pod posteľou viac miesta. Tereza, vy ste krutá. Ba, vy máte horúčku. Vy ma vôbec nechápete. Chápem, že knižnicu musím teraz zamknúť na kľúč a kľúč schovať. Dokiaľ to neodvezú na dražbu. Takto sa nesmiete správať. Ba musím, keď sa vy správate ako malý chlapec. No, už ma posluchnite. Choďte spať. Vyháňate ma. Z mojej bibliotéky. To už nie je vaša bibliotéka. Ale... Povedala som spať. A už nejaké protesty. Aj. Dokedy budem ešte musieť poslúchať túto pochabu ženskú?